Dávaj hlavu dopredu. Pekne bolo, tak. Priprav. Ruky nechaj dole. Počuješ? Čo? Nechaj ruky dole. Však mám ich dole. Hore chodíš, tak chodíš s ním. Teraz. Dobre. Musíš mať ruky dole položené, nerozumieš? Nie, ak vyhážeš, keď sa dáš rukami. Na to on tú hlavu dáva za kolnicu, on mu pridvihuješ. Polož si ich na krk. No vidíš, jak pekne je dal dopredu. Nájdem sa späť? Hej.